볼까? 어디지? 어디? 아나 말이야. 자, 그 뒤에 있는 거 꼭 끼면 안 될 것 같아. 네. 또 낙낙 내봐도 돌이 낙낙 아니니. 아니, 뭐 주자 하래 봐. 한입 빼버라지. Tak ktoré treba otvoriť, tak ktoré nie. No, a už je pokonu. Denisa, Deniska, poď sem. Давай. Thank you.
ešte tam mám škule, Aňa. George, hey? Hey. Som po piči zvedavý teraz. To je bomba. Gotovo. Keď sa to podá, keď sa to podá, keď sa to podá, keď sa to podá. Daj mi ten zapalovo. Kofta. Tak.
Exponátor z piči. Kurvi, je pila. My sme boli aj prví, aj poslední, piči. Odžiaľ by sme nechali prískavky. Počkaj, nerúcaj to, ja to zobrať. To sú pravda. Tam je stieno, tam vidíte, že je zapálené. Nedávaj to do písku, čo si kokot. Kurvi. Ideme domov. Bo, rozjebaný je inak do piče, hej. Čakaj. Kde si?